My sme praví moreplavci. Na kajaku sme zmákli cepinu a vlievali sme sa postupne do mora. Tu sme sa už vliali úplne. Janka, otáčaj to. Tam? Naopak, musíte začít krásný přístav aspoň. Tak, toto je Omíš. Toto je jeho najdlhší výčnelok do mora. A za chvíľu vrátime kajak do požičovne.